posledné 3 zápasy základnej časti a hráme ich vonku. Po prestávke sme sa pripravovali, tak verím, že nejaké bodíky uhráme a hrá sa oveľa. Celá sezóna vlastne v Saske a verím, že to zvládneme. Prvý matchball je Spartak Moskva, bolo by asi najlepšie to hneď tam ukončiť na pokoji. Bolo by samozrejme, ale 3 zápasy budeme samozrejme rovnako pristupovať ku každému, nech sa deje, čo sa deje, takže vôbec nešpekulujeme, vôbec nekalkulujeme, proste ideme naplno od prvého zápasu a koncentrujeme sa hlavne na ten prvý zápas. Rigielko 800 Slovákov má prísť, bolo by pekné tam už vlastne oslaviť, už mať postup vo Vrecku a s nimi to oslaviť. Hovorím, zatiaľ sa vôbec na tým nezapodievame, lebo je to také zradné všetko a ešte sme tam není, až keď tam budeme, potom budeme oslavať. Počasie sneží, nemáš strach trošku? A tak, ja si myslím, že bolo aj horšie. Našťastie nepúka vietor, je krásne počasie vonku, verím, že takisto bude počas letu a v Rusku a v Moskve takisto bude veľa snehu a si myslím, že to je úplne v pohode.